Dobré ráno, milí bratia a sestry. Pán Boh nám dáva novú príležitosť byť v jeho dome a teším sa z toho, že tu môžeme byť. Vyprosujem Božie požehnanie a naše zhromaždenie začneme piesňou číslo 184. Budeme spievať pieseň číslo 184. Poď k trónu Božej milosti. Ideme k trónu Božej milosti, prosím vás, postaneme, vyprosíme si Božie požehnanie a potom by som prosil úvod k modlitbám brata Milana. Náš nebeský Oče, ďakujeme Ti za nové ráno, novú milosť. Ďakujeme Ti, Hospodine, že môžeme znova otvoriť Tvoje slovo, študovať ho, čítať ho, ale hlavne, Pane, pocíti ten dotyk od Teba. Tvoju prítomnosť, Hospodine, je to, po čom túžime. A tak prosíme, aby si nás voviedol do svojej pravdy i toto ráno hovoril k nám a požehnal, Pane, každé zhromaždenie na tvári zeme, ktoré sa i dnes, Pane, spojilo, aby volalo k Tebe a oslavovalo Ťa.
A tak ti ďakujeme za tento čas a očakávame na teba, Oče. A vyprosujeme tvoje požehnanie pre nás. Amen. Áno, Pane náš, tešíme sa, že naozaj môžeme tu byť a je to len Božia milosť. To brat Julko ani nevedel, o čom bude mať modlitby a vybral takú úžasnú pieseň. Ten čas naozaj tak neúprosne rýchlo letí a ja som si pripravil trošku aj takú spomienku a niečo na tému, že čo sme prežili, aký bol aj ten minulý rok a to uplynulé obdobie. A chcel by som prečítať na úvod zo Žalmu 77. 12. až 15. verš. Čiže 77. žalm, 12. až 15. verš. Rozpomínať sa budem na skutky Hospodinove, istotne sa budem rozpomínať na tvoje zázraky, ktoré si činil od dávna. Premýšľam o každom tvojom skutku a budem uvažovať o všetkých tvojich činoch. Bože, tvoja cesta je svätá. Kde kto je silným Bohom veľkým, ako je Bôh? Ty si ten silný Bôh, ktorý činíš zázraky. Dal si znať svoju silu medzi národami. Tak toľko len, čo sa týka na úvod. A ja by som sa trošku vrátil, že jeden rok skončil, druhý začína. Sme ešte na začiatku roku a môžeme povedať, aké šťastie. Pohrom a osudových udalostí bolo naozaj dosť. Spomínam, že už je včera presne 5 rokov, ako odišli od nás z našej rodiny. Najprv to bola Danka, bratová Jožinová dcéra, potom o týždeň zomrel aj brat Jozef a o 2 týždne po ňom aj sestra Kvetka. A je to už 5 rokov. Minulý rok nás opustilo naozaj dosť blízkych. Stratili sme svojich blízkych, ale aj bratov, sestry z nášho okolia. Boli tam, naozaj, keď môžem spomenúť, rodičia Drahovi, Krajčovci. Potom tiež Drahá Hýsková, Julko Čatloš, Kvetka Bobrovčanová, Vierka Dzuriaková, čiže neviem, a v poslednom období aj švegerina Katka. A naposledy som bol na pohrebe nejaký týždeň alebo trošku viac dozadu kamarátovi aj Mirkovi Šimovček. A my sme ešte tu. Žijeme. Je to šťastie? Vôbec nie. V žiadnom prípade to nie je šťastie, ale priazeň z Božej strany. Jedným dáva Boh čas, aby sa s ním mohli zmieriť a druhým, aby mu lepšie slúžili. Je prirodzené, že sme nepokojní pri pomyslení na to, čo prinesie zajtrajšok.
ale z Biblie vieme, že keď nám Boh ponecháva ešte život, je to preto, že má pre nás pripravené dobré veci. Zamyslíme sa nad uplynulým rokom a spomeňme si na všetky významné chvíle, ktoré sme prežili. Nebojme sa do toho zahrnúť aj svoje ťažkosti a sklamania, no nezabudnime spomenúť ani všetky tie vzácne chvíle, keď sme prežívali Božiu prítomnosť. Napriek všetkým ťažkostiam a problémom sa vždy znovu môžeme presviečať o Božej vernosti. Ten, kto prijal Ježiša Krista, vie, že nech sa stane čokoľvek, jeho Boh a Otec bude vždy po boku, aby ho povzbudil, aby mu pomáhal a potešoval ho. Vie, že s každým dňom sa približuje chvíľa stretnutia s našim Pánom v nebesiach. Ak si Boh vezme z tohto života človeka, naplňa svoj plán s ním. Boh má však plány aj s nami, čo sme zostali tu. Inak by nás nechal zomrieť spolu s blízkymi ľuďmi. Preto nebráňme sa jeho plánom. Takže toľko len na úvod k modlitbám. Toto mi dal na srdce Pán Boh, aby som si spomenul aj možno niekedy pre nás na také ťažšie chvíle. Ale spomeniem si, že ešte keď som pracoval, dala mi jedna kolegyňa otázku. Je pravda, že baptisti na pohrebe sa radujú? Tak som sa zamyslel nad tým a hovorím si, svojím spôsobom máš pravdu, lebo keď vieme, kde ideme a čo nás čaká, tak je to radosť. Horšie to je pre tých, ktorí nevedia, kde idú. Takže to by som tak týmto zakončil a prosil by som, aby sme povstali a kto má niečo a chcel by vyjadriť vo svojej modlitbe, tak je na to teraz príležitosť. Thank you.
Oče náš, ďakujeme Ti za novú milosť, za pokoj, za zdravie, aj za to, že tu ešte môžeme byť, že môžeme slúžiť a prosíme o múdrosť od Teba, aby sme ju vedeli použiť. Nie tak, ako my chceme, ale ako Ty chceš, Pane. Prosíme aj za naše rodiny, za blízkych, za chorých, aj za tých, ktorí tu nemôžu byť z rôznych príčin. Prosíme, Pane, dotkni sa aj ich svojou rukou a pomôž, aby sa mohli prinavrátiť k nám. Prosíme ťa, Pane, aj o ďalšie slovo, ktoré budeme počuť. Ďakujeme Ti za to. Amen. Ďakujeme bratovi Milanovi za úvod k modlitbám. A tak vás ešte raz, milí bratia a sestry, všetkých vítam. Tak som si uvedomil, že naše zhromaždenie nekončia, i keď odídeme, i keď zavreme posledný z nás, zavre dvere, tak naše zhromaždenie nekončia, sú nahrávané a hoci kedy ľudia si môžu ísť na našu web stránku, nájsť tam archív a je to zvláštne, že je to také neuveriteľné, ale je to tak, že naozaj to zostáva. To zostáva, i keď zavrieme dvere, to evanjelium, to slovo Božie zostáva. A tak tým by som vám chcel aj tak povedať, že sme tu, aká je to Božia milosť, že stále sa môžeme takto stretávať v nedeľu a vidieť sa navzájom, je veľká Božia milosť. A ja som vďačný nášmu zboru, že to takto fungujeme a že to takto robíme, pretože mnohí sa stretávajú len cez internet a my vieme, že to nie je to isté. My sa stretávame vo štvrtok o 6. cez internet, je to požehnaním, je to dobré, ale je to úplne niečo iné, keď tu môžeme byť takto. A tak i to, že sme tu dneska, i to má Pán Boh s tým svoj plán a to je také zaujímavé. Zavreme dvere, vyjdeme, ale naše zhromaždenie, čo sa tu káže, môže ísť ďalej. A tak teraz, bratia a sestry, dávam čas na oznamy a na pozdravy. Pozdravujeme všetkých tých, ktorí nás aj počúvajú a modlíme sa aj za tých, ktorí nemôžu byť medzi nami. Ja mám pozdrav od mojej manželky Ivety, tá vás veľmi pozdravuje. A prosíme o modlitby ďalej. Ak máte ešte niekto, brat Milan? Ja prinášam pozdrav od sestry Zlaty, bol som ju po dlhšej dobe pozrieť. No, sú tam veľmi sprísnené opatrenia, nevidel som ju už asi 2 mesiace, možno aj viac. A teraz nás pustili, najprv žene sám môžem ísť na 10 minút, ale nakoniec pustili ma aj s manželkou. Nám obliekli také celé tie plášte a museli sme si dať samozrejme respirátor, na to ešte štít, rukavice, gumové na nohy, ešte tie gumové prezúky. A ešte nám predtým tam vykonali test. Hoď sme očkovaní 3-krát, ale ešte nám tam spravili test. Takže také prísne opatrenia, no aj bol som vďačný Pánu Bohu, že aspoň som ju mohol vidieť. Len keď sme prišli do izby, samozrejme v tom všetkom nás nepoznala. Aj keď som sa prihovoril, tak už nevedela, kto sme, čo sme. Ale už potom som si dal dolu aspoň ten respirátor a trošku, keď som ju pohľadkal, tak potom už zbadala. No tak všetkých srdečne pozdravuje. No je veľmi slabá už tým, že v podstate už viac ako 2 roky je ležiaca, tak to telo odchádza. Ale pokojná je a ďakovať Pánu Bohu, keď som sa jej opýtal, že či ju niečo bolí, alebo že nie. Takže toto je nadovšetko, že sa nesťažuje, že nemá bolesti a tak. Takže všetkých pozdravuje. Ďakujeme. Ďakujeme za pozdrav. Ďakujeme. Bratia a sestry z Batizoviec a brat Peterková. Ďakujeme. Ďakujeme.
Tak ak pán dá, zídeme sa vo štvrtok o 6. cez internet, cez naše Google Meet a potom zase o týždeň o 9:30 v nedeľu. Toľko asi zoznamov. Modlíme sa aj za tých, čo sú odídení, čo sú na cestách. Sestra Editka je v Čechách, myslíte na ňu. Bude cestovať aj s dcérou, myslím, že tento týždeň na Slovensko, tak sa za nich modlíte. Aj vy, ktorí budete mať u lekára nejaké veci, tak modlíme sa jeden za druhého, modlíme sa aj za tých, ktorí pôjdu k lekárovi a nejaké zákroky budú mať. Takže myslíme jeden na druhého, pretože to je Božia vôľa, aby sme mysleli, modlili sa jeden za druhého a pozbudzovali sa v ceste za Pánom Ježišom Kristom. A ja som rád, že je tu medzi nami Bráško Draško a poď nám, draho, zahrať na Božiu oslavu. A verím, že ak poznáte pieseň, môžeme sa aj všetci pripojiť. A potom si už otvoríme Božie slovo a budeme študovať o našom Pánu Ježiši Kristu. Boli tu spomenutí moji rodičia. A ja vám prezradím niečo, čo ako náhle, keď počujem, že sa spomína na mamku a ocka, tak si spomeniem na jednu vec. Mamina umrela a ja som bol ten, kto mal ísť ockovi povedať do nemocnice, čo sa stalo. A tak som tam prišiel a mu hovorím, ocko, vieš, maminka už je v nebi. On pozrel na mňa. A prečo by som to nemal vedieť? Veď ja som bol tam. Ju zobrali anjeli, ale prečo mňa tu nechali? A hovorím si, ty si bol tam? No áno, no ráno to bolo. A nám o 9:15 alebo tak nejak volal pán doktor, že maminka umrela. Tak hovorím si, aké je to úžasné. My ani nevieme, čo sa deje v tej sfére, ktorú ani nepoznáme. No a tá druhá vec, ktorá mi vždy príde na rozum. Môj ocko sa ma pýta, syn môj, a ako sa to umiera? Ja neviem. No vieš, lebo chcel by som to vedieť, lebo už aj ja by som chcel ísť. Potom už keď maminka zomrela, tak a ja by som chcel ísť. Preč? A hovorím, no tak keď si to videl, tak aký máš problém? Hej, to prídu aj po mňa anjelia. No hovorím, no tak áno. Takže to je aj tá odpoveď na to, čo brat Milan tu hovoril, že či sa radujeme. A ja som videl na mojom ockovi, ako sa raduje. No nevadí, ešte som tu. Požehnal ma každé ráno, lebo ten mesiac, alebo koľko som tam spával už potom, aby nebol sám. A vždy ráno ma požehnal. Choď v pokoji a buď svätý. Ako to bola taká spruha, také. Šiu, choď. A je nádherné byť v nádvoriach. Tam, kde ty bývaš. Veď po tebe smet v duši mám, môj Pán. Vždy srdce sa mi utíša,
slyší, keď príde beson. A v tieni tvojich krídel spievam si. S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc. S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc. Len jednu vec si žiadam ma, zrieť tvoju krásu, byť s tebou tam, kde tvoja sláva je. Vždy srdce sa mi utíši, keď príde. Tieni tvojich krídel spievam si. S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc. S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc. S tebou je lepší jeden deň, s tebou je lepší krátky čas, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc, než inde tisíc. Ďakujeme. Prosím, postaňme a vyprosíme si Božie požehnanie. Náš nebeský Oče, ďakujeme Ti v Pánu Ježiši Kristu, že môžeme otvoriť Tvoje slovo. Hospodine, a my tak voláme k Tebe, aby si nás vyučil do Tvojej pravdy, aby sme rozumeli tomu, čo čítame, vedeli to prijať, Hospodine, vedeli podľa toho i žiť, a aby sme si to uchovávali vo svojom srdci. A nielen uchovávali vo svojom srdci, Pane, ale aby sme to vedeli ústami povedať, že Ty si náš spasiteľ, náš Pán a Král, Ježišu Kriste. A tak ťa prosím o požehnanie i tohto času, aby si Ty slobodne skrze Tvojho Svätého Ducha medzi nami, Pane, prechádzal sa a k nám hovoril. O to prosíme. Amen. Posaďte sa, bratia a sestry. Ja som naozaj vďačný Pánu Bohu, že môžeme si otvoriť Božie slovo, že ho môžeme čítať. A to je Božia vôľa. Pán Boh to tak chce, aby sme mu aj rozumeli, aby sme to tak aj prijali. A tak si otvorte svoje Biblie, ak máte, Evanjelium svätého Jána, 10. kapitolu. Evanjelium svätého Jána, 10. kapitola. Minule nám kázal brat kazateľ Pál, ale predtým som už kázal na túto 10. kapitolu. A by som chcel v tom pokračovať. Budeme čítať, prosím vás, zostaňte sedieť, lebo budeme spolu preberať viacej veršov. Takže 10. kapitola Evanjelium svätého Jána, 10. kapitola od 1. verša. Amen, amen vám hovorím, že ten, kto nevchádza dverami do ovčinca, ale prechádza inokade, je zlodej a zbojník.
Ale ten, ktorý vchádza dverami, je pastier oviec. Tomu otvára vrátny a ovce čujú jeho hlas a svoje vlastné ovce volá podľa mena a vyvodí ich. A keď vyženie všetky svoje vlastné ovce, ide pred nimi a ovce idú za ním, pretože znajú jeho hlas. Ale za cudzím nikdy nepôjdu, ale utečú od neho, pretože neznajú hlasu cudzích. Zatiaľ toľko z Božieho slova. My sme v tejto piesni, čo brat Draho nám prestrel pred nás dneska, spievali, s tebou je lepší jeden deň, než inde tisíc. Aby človek mohol toto povedať, tak musí poznať Boží hlas. To vyjdete týmito dverami a v pondelok hneď zistíte, že keby ste niekomu povedali, pánom Ježišovi je jeden deň viac než inde tisíc, tak no dobre. Ale človek, ktorý je zamilovaný, alebo ktorý bol zamilovaný, tak by toto mal chápať. Že jedna sekunda so zamilovaným človekom je viacej, ako keby ste niekde strávili v najlepšom dovolenkovom rezorte. Keď vám tam chýba tá zamilovaná osoba, tak ani ten rezort dovolenkový není taký úžasný. A preto nebo bude nebom, pretože tam bude náš spasiteľ Pán Ježiš Kristus. A tu Pán Ježiš Kristus rozpráva sa so Židmi a prestiera im pred Židov, prestiera im to, čo veľmi dobre poznajú, a to je vzťah pastiera a ovce. Ovce, stádo oviec a pastier. Stádo oviec a pastier. Viete, ja rád idem po týchto liptovských kopčekoch a keď si pozriete niekedy z kopca a vidíte toho pastiera a ovečky, to krásna idylka, nie? Niečo úžasné, tie ovečky, poliak, nie idylka. Lenže to nie je len idylka, niečo úžasného, ale tam je aj strach. Tam býva aj strach, tam je aj napadnutie. Ovce nežijú len v pohľade idylky, ako my ich vidíme ľudia. Ale tam je aj strach. Strach z vlka, strach z medveďa, strach ostatných vecí, tam je nebezpečenstvo. A tu Pán Ježiš Kristus im hovorí Židom, im hovorí podobenstvo, a mne ten šiestý verš ma prekvapuje. A toto podobenstvo im povedal Ježiš, ale oni neporozumeli, čo je to, čo im hovoril. Ako to, že nemohli to pochopiť? Veď je to tam čierne na bielom, veď je to tam ako na dlani, jasne vysvetlené, čo nemohli pochopiť. A potom som si uvedomil, bratia, sestry, 2000 rokov neskôr sme vzdelaní, žijeme v tomto digitálnom svete, ako som minule povedal, ale ľudia stále nevedia toto pochopiť. Ježiš pastier, poznajú ho po mene ovečky. Toto je dovolené poznať a chápať len tým, ktorí prijali Pána Ježiša Krista. A tu Pán Ježiš hovorí Židom toľko vecí, tu im hovorí toľko vecí, ale ten, ktorý chádza dverami, je pastier ovec. Ja som ten pastier oviec. Tomu otvára vrátny a ovce čujú jeho hlas a svoje vlastné ovce volá podľa mena a vyvodí ich. Pán Ježiš im tu hovorí, ja som sem prišiel na tento svet, prišiel som k vám, židovský národ. A vy ma nepoznáte. Toto povedal 6. verš, toto podobenstvo im povedal Ježiš, ale oni neporozumeli, čo je to, čo im hovoril. Čo je tam také nejasné, pane? Veď ty im to hovoríš. Tak čítajme ďalej. Vtedy im zase povedal Ježiš, ameň, ameň vám hovorím, ja som dverami oviec. Tak už keď nerozumiete, tak už podrobnejšie, detailnejšie, aby ste nemali výhovorku, tak už jasne vám poviem, ja som dverami oviec. Vtedy im zase povedal Ježiš, dvakrát je tu ameň, ameň, to znamená spozornite. Vy učitelia, keď ste učitelia, máme tu niekoľko učiteľov, ktorí ste boli, tak keď chceli ste pozornosť žiakov získať,
tak ste buď tú vec opakovali dvakrát, alebo ste im povedali, pozerajte sa na mňa teraz všetci, sústredenosť. A tuto Pán Ježiš hovorí dvakrát, ameň, ameň vám vravím, dvakrát. Tu je to slovo ameň, ameň, pravdu, pravdu vám vravím dvakrát. Tu je niečo dôležité, ktoré je dôležité pre tento svet 2000 rokov neskôr a toto je, čo hovorí. Ja som dverami oviec. Ja som dverami oviec. Vy Židia, ak chcete prísť k Otcovi, musíte prejsť cezo mňa. Toto je stále pravdou i 2000 rokov neskôr. Každý človek, ktorý chce ísť do neba, ako sme hovorili o tých našich, ktorí nás predošli, ktorých poznali sme, ktorí nám hovorili o tom, že oni uverili v Pána Ježiša Krista. Aj teraz to svedectvo brata Draho, ktoré sme mali ohľadne jeho ocka a maminky. A i my vieme, že tí naši otcovia, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista, oni sa tešili, že ja už chcem ísť k Pánu Ježiši Kristu. Prečo? No lebo prešli tými dverami. Ježiš hovorí, ja som dverami oviec. Viete čo, robili ste nejakú vec a niekto vám dal zoznam vecí, ktoré všetko musíte urobiť, aby ste sa niekam dostali. Zoznam vecí. Viete, ja dosom cestoval v živote. Aj som lietal a aj vy cestujete a idete niekde. A aby ste sa niekde dostali, tak musíte... Dajú vám zoznam vecí. Keď chcete ísť do nejakej krajiny, tak vám dajú zoznam vecí. Veľmi si to, bratia, sestry, len tak si pozrime, keby ste chceli ísť niekde inde, tak si musíte vybaviť pas do inej krajiny, do inej kontinentu. Musíte si vybaviť pas. A oni vám dajú zoznam vecí, ktoré si treba vybaviť, aby ste sa tam dostali. Musíte si kúpiť letenku. Musíte si nájsť kamaráta, alebo priateľa, alebo si pozrite dopravné prostriedky, ktoré vás dovedú na letisko. Na letisko musíte mať všetko, na letisku všetko musíte mať podľa zoznamu, aby vás mohli pustiť do lietadla. Je tam zoznam, musíš robiť toto, musíš robiť toto, musíš robiť toto a ty si to všetko, ten zoznam, pozrieš tak v prvom rade pas, v druhom rade peniaze, v treťom rade musím si nájsť povolenie, teraz vám dajú ešte aj PCR test, negatívny, zaočkovaný a plno týchto vecí tam musí byť. Všimnite si, čo tam je napísané. Vtedy im povedal Ježiš, ameň, ameň, hovorím, ja som dverami oviec. O čom sa tu jedná? Do neba, k Otcovi. On je pri svojich v židovskom národe a hovorím im, ja som dverami oviec. Aký je tu list? Koľko je tu toho napísané? On hovorí, jeden. Ja som dverami pre ovce, ja som dverami oviec, ja som tie dvere, ako sa dostanete k Bohu, k Otcovi. Ja som tie dvere. A vy musíte tými dverami prejsť. Lenže niekto urobil plno dverí teraz. Dal na zoznam toľko dverí, aby si sa dostal do neba, tak musíš prejsť najskôr týmito dverami, potom týmito dverami, potom týmito dverami, potom týmito dverami a potom sa dostaneš do neba. A keď ideme do Nového zákona, my sme spolu študovali Galaťanom, že Galaťania prijali Pána Ježiša Krista a žili a boli radosní, ale potom prišli Judajci a povedali, no dobre, tak tými dverami prijatím Krista ste už prišli, ale aby ste sa dostali do neba, tak sa musíte čo? Obrezať. Ďalšie dvere. A ďalšie dvere. A my, bratia a sestry, vidíme, že i v dnešnej dobe je zoznam. Čítame. Vtedy im zase povedal Ježiš, ameň, ameň vám hovorím, ja som dverami oviec. Ja som dverami oviec. Všetci, koľko ich prešlo predo mnou, sú zlodeji a lotri, ale ovce ich nepočuli. Keby vám niekto iný kázal iné evanjelium, než ja kážem, hovorí Pavol.
A Pavol hovorí, toto evanjelium som prijal od Pána Ježíša Krista, že Kristus bol na tejto zemi, bol ukrižovaný, zomrel, bol pochovaný a tretieho stal z mŕtvych. A to je to evanjelium. A apoštol Pavel hovorí, keby vám niekto kázal iné evanjelium, o iných viacerých dverách. Apoštol Pavel hovorí, je to taká vážna vec, že apoštol Pavel hovorí, nech je prekliatý. Ježiš Kristus tu hovorí, ja som dvere, viacej dverí. Čítajme ďalej. Ja som dvere. Všetci, koľko ich prišlo predo mnou, sú zlodeji a lotri, ale ovce ich nepočuli. Ja som dvere. Ak niekto vojde cezo mňa, bude čo? Zachránený. Nikde sa tam nepíše, ak prejde cezo mňa a ešte cez 5 ostatných dverí bude zachránený. Ja som tie dvere. Ja som tie dvere. Už im ani nevie viacej povedať. V tom porovnaní ovce a dvere a pastier. A keby sme šli ďalej do Božieho slova, tak v jeho mene sme zachránení. Ján hovorí, evanjelium Jána, ja som tá cesta, pravda, život, hovorí Pán Ježiš Kristus. Takže, moji bratia a sestry, môj priateľ, všetko v Božom slove je o Ježiši Kristovi. O Pánu Ježiši Kristu. On je ten spasiteľ, on je ten, ako sa dostal do neba. On je tými jedinými dverami. Ja som dvere, ak niekto vojde cezo mňa, bude zachránený a vojde aj vyjde a pašu nájde. Pašu nájde, to znamená, nájde to uspokojenie, nájde to odpustenie hriechov, nájde ten kľud, tú idylku, ako vidíte tie ovečky tam, že sa pasú a pasú sa a pasier je pred nimi a všetko, ako by bolo v pohode, bratia a sestry. Takto to bude, keď prejdeš dverami, ktorým je Ježiš Kristus, a prídeš do neba, pašu nájdeš. Áno, už tu na zemi Hospodin nás chráni, Hospodin nás stráži, ale mnohokrát dovolí, aby prišlo i trápenie, prišla aj choroba, prišli krízy. Veď to je tak, to je v Biblii napísané. Tak to bude, lebo sme ovce a vlk obchádza, Satan obchádza ako revúci lev, ktorý by hľadal, koho by zožral. Ale čo hovorí Pán Ježiš Kristus? Ja som ten pastier, ak ste prešli týmito dverami, ak poznáte môj hlas, čítajte so mnou ďalej. Zlodej nejde na iné, iba na to, aby ukradol, zabil a zahubil. Ja som prišiel na to, aby mali život, aby mali hojnosť. O, moji bratia a sestry, hriech je taký zlý. Hriech, prekročenie Božích príkazov, to je také niečo hrozné. Ľudia sa dostávajú do kríz, do fyzických problémov, do psychických problémov. Všetko kvôli hriechu. Lebo prekročili Boží zákon. Toto vidíme hneď v Adama a Eva v raji. Z toho krásneho raja, z toho pokoja, prechádzajú, vyháňa ich Pán Ježiš a oni v pote tváre, v bolesti budeš robiť, rodiť. Zlodej nejde na iné, iba na to, aby ukradol, zabil a zahubil. Ja som prišiel na to, aby mali život, aby mali hojnosť. A tu nám hovorí Pán Ježiš ďalej, ja som ten dobrý pastier kladie svoju dušu za ovce. To už sa ani nedá viacej vyjadriť a my si hovoríme, no rozprávaš, ale nežiješ. Mnohokrát sa to tak hovorí ľuďom. A mnohokrát sa to hovorí aj právom. Ale Pánu Ježiši Kristu nemohli hovoriť, no rozprávaš a nežiješ, lebo on žil. Ja som ten dobrý pastier kladie svoju dušu za ovce. A on zomrel na kríži za nás. Ale nájomník a ten, kto nie je pastierom, ktorého ovce nie sú jeho vlastné, keď vidí, prichádza vlka, opúšťa ovce, uteká a vlk lapá a rozháňa ovce. A nájomník uteká, pretože je nájomník a nedbá o ovce. Tie ovce sú mu cudzie. Cudzie. Ja sa o ne starám len preto, že dostanem z toho nejaký zisk. Ježiš Kristus, no povedzte mi, aký má zisk Ježiš Kristus z nás. Nemohol by existovať bez nás? Mohol.
Nebudú ho chváliť v nebi bez nás? Budú. A predsa nás miluje, pretože vie, že naša duša je večná a nechce, aby tvoja duša skončila v pekle. Preto on hovorí, tak dôležité je, aby ste prešli tou bránou, tými dverami, ktorými som ja, aby ste neskončili v pekle. Nájomník uteká, nájomník utečie. Preto v Biblii sa pozná po ovoci spoznáte. Keď prídu krízy, tak sa spozná ovocie. Ja som si ako chlapec uvedomil, nikto ma to neučil, všetko uvedomil som si to, že viete, ako ľudia niekedy hovorili, že dievčatám, neviem, či ste to aj vypočuli, alebo nie, dievča, neber si toho chlapca, pokiaľ nevieš, ako sa chová, keď je opitý. To bola taká svetská múdrosť. Dievča, neber si toho chlapa, pokiaľ nevieš, ako sa správa, keď je opitý. No k čomu to vedlo? No k tomu, aby ju nebil, keď sa opije. Pretože veľmi bolo normálne, a je stále, ale už je normálne, v slovenskom národe, v českom národe, v ostatných národoch, alkohol, a ľudia si tam riešia svoje bolesti a problémy v alkohole. A tak svetská múdrosť bola ľudová múdrosť. Dievča, neber si chlapca, pokiaľ nezistíš, ako sa správa, keď pije. Pretože nechceš, aby si zostala v svetskom zväzku manželskom a nikto ťa bije. A ja som si ako chlapec z mládeži uvedomil, viete, ako je najlepšie spoznať ľudí? Pri hre. Keď hráte hru. Alebo pri hre, pri nejakej akcii, človek nemusí ani čakať, až sa niekto opije, aby spoznal jeho charakter. Ale v hrách. Ja som si všimol, pri fotbale sa ľudia správajú ináč. Keď hráte fotbal, basketbal, ostatné veci a jednoducho adrenalín tam rastie a zrazu sa ukáže vaša pravda. Začnete všetkých dookola kopať, nadávať a tam sa ukáže akoby váš charakter. Nemusíte čakať, až sa niekto opije. V kritických a ťažkých situáciách sa zistí charakter človeka. A tu Pán Ježiš hovorí, dávajte si pozor, za kým idete. Pretože vyšlo mnoho ľudí, ktorí klamú a ktorí hovoria jedny dvere, no plus ešte ďalšie dvere a dostane sa do neba. Alebo ktorí prídu, pretože len majú záujem, že si zarábaš dobré. Alebo že z teba majú nejaké zisky a keď príde kríza, utečú. Ale musím ísť rýchlejšie ďalej a preto Pán Ježiš tu hovorí, nájomník uteká. Tam není ten vzťah. On nekladie svoju dušu za svoje ovce, pretože ich jeden deň je lepší u teba ako 1000 rokov niekde. Toto nájomník nikdy nepovie. Toto povie len otec. Toto povie len ženich. Toto povie len ten, kto vás miluje. S tebou je jeden deň lepší než 1000 inde. Ja som ten dobrý pastier a znám svoje i moje mňa znajú. Poznáš Pána Ježiša Krista? Dokážeš povedať, že Ježiš ťa pozná? Ja, ako mňa zná otec, tak i ja znám otca a kladiem svoju dušu za ovce. To je jasné, to sme prijali. Ja som to prijal vierou, aj vy ste to prijali. A ktorí ste to prijali, tak máte úžasnú istotu, že Ježiš Kristus je vašim pastierom. A on položil svoju dušu za mňa na kríži. A prečo si myslíte, alebo prečo sa bojíte, že nebude s nami na veky? Jako mňa zná otec, tak i ja znám otca a kladiem svoju dušu za otca. No a toto už Židom nemohlo pasovať, pretože už sa tu Pán Ježiš hovorí, aký blízky je otcovi. A mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca a tie musím priviesť a počujú môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Predstavte si, že toto môže zaznieť teraz po celom Slovensku. A ja mám aj iné ovce, ktoré nie sú z môjho ovčinca. A tak si ľudia myslia, že no tak, ovčinec, čo je to ten ovčinec? Tak je to táto cirkev, takže z tejto cirkvi do tejto cirkvi
Keď Pán Ježiš hovorí, musím, poďte, lebo my sme ten správny ovčinec. Pán Ježiš hovorí, ku mne, ja som pastier. Ale mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca. S kým sa tu rozpráva Pán Ježiš Kristus? No so Židmi. Kde sa to nachádza? Uprostred národa židovského. A keď Pán Ježiš hovorí z tohto ovčinca, ale mám aj iný ovčinec, nemyslí tým pohanov? Nemyslí tým, že keď odchádza, choďte do celého sveta, kážte evanjelium a urobte učeníkov a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Robte učeníkov a krstite ich v mene Otca Svätého. Tu hovorí, musím ísť ešte aj inde. A skrze apoštolov išiel inde a skrze apoštolov ide všade do týchto pohanských národov, ktorí žijú okolo Izraela. A to je to, musím zavolať aj tie iné ovce, aby poznali. Ha, kedy zistíme, bratia a sestry? Viete, kedy my veriaci ľudia čakáme vytrhnutie cirkvi. Ak ťa Pán Boh nepovolá a nezomreš, tak príde vytrhnutie cirkvi. To znamená, Pán Ježiš si príde po svoju cirkev. Není to tajomstvo. Apoštol Pavel hovorí, chcem vám zvestovať tajomstvo. Čo je zvestované, už tajomstvom není. A tak apoštol Pavel hovorí, zvestuje vám tajomstvo. My živí nepredídeme tých, ktorí sú mŕtví, lebo budeme v okamihu vychvátení. A kto bude vychvátený? No tí, ktorí sú v Pánu Ježiši Kristu. A to znamená, bratia a sestry, zrazu to miesto bude prázdne. Zrazu tí, ktorí prijali Pána Ježiša Krista, nech už neviem, v akoj denominácii si. Ak si uveril v Pána Ježiša Krista a prijal ho, tak ty budeš vytrhnutý. A preto tu Pán Ježiš hovorí, tie ovce ma poznajú. Poznajú môj hlas. Pán Ježiš vytrhne a mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca. Teraz hovorí so Židmi. Židia to majú chápať, že áno, Ježiš hovorí, ja som váš pastier, chápte to, ovčinec, Židia, ja som váš pastier, ale mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca, pohanský národ. Aj tie musím priviesť a počujú môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Viete, kedy sa to udeje? Jedno stádo a jeden pastier. Vytrhnutie cirkvi. Jedno stádo, jeden pastier. Tam už nebude táto cirkev, to pravé stádo, táto cirkev. Tí, ktorí prešli dverami, Pán Boh sa rozhodne, vy, ktorí ste prešli moji dverami, Ježiša Krista, vytrhnutie cirkvi, bude jeden pán, jeden pastier. Jeden pán, jeden pastier. A mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca, aj tie musím priviesť a počujú môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Preto mňa má miluje Otec, že ja kladiem svoju dušu, aby som ju zase vzal. Nikto jej neberie odo mňa, ale ja ju kladiem sám od seba. Mám právo ju položiť a mám právo ju zase vziať. To prikázanie som dostal od svojho Otca. Je tu dobrovoľné. Mám právo ju dať, mám právo ju vzať, moju. Ja som sa rozhodol opustiť nebo, aby som zomrel, pretože to bola vôľa Otcova, ako zachrániť každého človeka, ktorý sa narodil na zemi. Toto je Božia vôľa, že každý môže prísť týmito dverami. Ježiš Kristus prišiel, aby si bol tými dverami. Možno sa to vám zdá, nám sa to nezdá, my tomu rozumieme, ale Židom, keď to hovoril toto podobenstvo, oni to nechápali. 2000 rokov neskôr, toto pre ľudí môže byť zase nejaká rozprávka. Či naozaj sú do neba len jedné dvere? A tak si predstavte, že svet není len Európa. Svet není len Vavrišovo. Ale svet je Amerika, Čína, Austrália, východné náboženstva, oni všetci majú nejakú vieru, nejaké ich národné
náboženstvo. A tu predstavte si, že není to arogancia, keď Pán Ježiš príde a povie, ja som ten jediný pastier. Viete, prečo ho Židia dali ukrižovať? Pretože sa vyznával, ja som ten, ktorý mal prísť od Boha. Ja som ten Mesiáš, ja som on. A viete, ľudia by radi mali, možno by viacej prijali, aby bol zoznam, ako sa dostať do neba. Aby bolo 10 vecí, ako sa dostať do neba. A vy a ľudia by si vyvolili, tak mne sa páči piatá vec, ako do neba. Ja budem obetovať každé ráno, alebo raz za rok. To sa mi páči. Ale je to takto, je to takto, bratia, sestry. Máme východné náboženstva, máme všelijaké náboženstva. Keby ste ich študovali, tak až zaplačete naozaj, ako to je. A tu je Pán Ježiš Kristus, no je to ťažké ľuďom prijať. Naozaj len Kristovi je spasenie? Viete, prečo je pre mňa ľahké prijať, že v Kristovi je spasenie? Pretože to Ježiš, Biblia hovorí už v Genesis. Už to hovorí v raji, keď Adam a Eva zhrešili. Už to hovorí Biblia počas celého priebehu, že príde Mesiáš. Už to hovorí Biblia, že Mesiáš príde, bude ukrižovaný. My sme 2000 rokov a poznáme, že to bolo. Mne to není ťažké pochopiť, že jedine Kristovi je spasenie. Pretože tam sa píše, on není nájomník. On je pastier, ktorý kladie svoju dušu za ovce. A v ňom je spasenie, pretože bez hriechu je. Budem vám čítať ďalej. Vtedy zase postala roztržka medzi Židmi pre tie slová. I dneska vznikne roztržka medzi ľuďmi pre tie slová, že len Ježiš je dverami. Ha, kto ste vy? Choďte, nechcem, ale poviem to. Choďte do Bruselu a povedzte, že Ježiš Kristus je záchranca sveta a jediné dvere, ako sa dostať do neba. Bude zle? Bude roztržka. Človek má svoj názor. A my nemusíme ísť do Bruselu. Choďte niekde ďalej a povedzte, Ježiš Kristus je jediná cesta do neba. A bude roztržka. Vtedy zase povstala roztržka medzi Židmi pre tie slová. Mnohí z nich hovorili, démona má a blázni. Bude to to isté. O vy len takýto, len tomuto chcete veriť, ale je plno možností, ako sa dostať do neba. Není, on hovorí dvere. Ja som tie dvere. A mnohí z nich, a dokonca ho obvinili, že má démona. A zase iní hovorí, to nie sú slová posadlého démona, či jazda môže démon otvoriť oči slepých. A bola slávnosť obnovenia chrámu v Jeruzalme a bola zima. A Ježiš sa prechádzal v chráme v dvore Šalamúnovej. Vtedy obstúpili Židia a hovorili mu, dokedy budeš držať našu dušu v napnutí. Ale veď on ich už nedrží v napnutí. On už im hovorí, ja som pastier, ja som dvere. V akom napnutí, ja som ten Mesiáš. Ak si ty Kristus, povedz nám otvorene. Kristus hovorí otvorene celému svetu, ja som Mesiáš, ja som ten baránok, ktorý sníma hriech sveta. 2000 rokov neskôr prichádza roztržka, či je to tak. Stále je to roztržka, stále je to hádanie. Nie, my si urobíme ďalší zoznam, ako sa dostať do neba. Ježiš im odpovedal, povedal som vám a neveríte, skutky, ktoré ja konám v mene svojho otca, tie svedčia o mne. Ale vy neveríte, pretože nie ste z mojich oviec, ako som vám už povedal. Pán Ježiš to tak povedal. Bude to tak, bratia a sestry. Nie, že či sme v tej, v tom košiari, ale ide o to, či si v Božom Ježišovom košiari. Vy si v Ježišovom košiari? Stádo, si jeho stádo. A toto sa ukáže, a už nebude žiadne pochyb, pri vytrhnutí veriacich.
Tí, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista, to je cirkev Kristova. To je cirkev Kristova. Nie, pozerali ste minulý večer správy? Bolo o sčítaní ľudu a pri sčítaní ľudu bolo o tom, že ako klesá náboženstvo. Tam je, ako klesá počet katolíckej cirkvi, ako klesá počet evanjelickej cirkvi, ako klesá počet, to znamená záujem ľudí o Božie slovo. Záujem ľudí. Lenže tam je niečo viacej tým, že klesá, bratia, sestry, tam ide o večný život. Tam mali všetci povedať, my sa zhrozíme toho, že ľudia si, Kristus sa dáva na bok. Tu ide o večný život. Ak Slovensko má 60% katolíkov a ďalšie percentá evanjelikov, my by sme tu mali byť zlatá zem. Nebo na zemi. Ak. Ale keď príde vytrhnutie cirkvi, tam sa ukáže, kto je cirkvou. Kto prešiel tými dverami. Kto? Ale vy neveríte, pretože nie ste z mojich oviec, ako som vám už povedal. Preto je v Biblii napísané, nie všetci, ktorí mi hovoria, pane, pane, vojdu do nebeského kráľovstva. Moje ovce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú ma. Ako môžete počuť Boží hlas, keď nepoznáte ani Božie slovo? Čítajte Božie slovo, čítajte Božie slovo a podľa Božieho slova spoznáte, kto vám ho káže ináč, než je Božom slovo napísané. Moje ovce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú ma. A ja im dám čo? Večný život. Všetko je to o večnosti. Ako na modlitbách nám bolo pripomenuté, ľudia zomrú. Uvedomujete si, ako tie týždne rýchlo idú? Je tu nedeľa, zase je tu nedeľa, zase je tu nedeľa. Ty si bližšie k smrti. Každou nedeľou si bližšie k smrti, čo znamená si bližšie k Bohu. A ak nie si bližšie k smrti, tak potom si bližšie vytrhnutí cirkvi. Viete, toto sa teraz veľmi kritizuje, že strašíme s vytrhnutím cirkvi. Ja som si povedal, nebudem sa toho báť. V Biblii je napísané o vytrhnutí cirkvi, budem hovoriť o vytrhnutí cirkvi. To není zastrašovanie, to je pre veriacich radosť. A Pán Ježiš Kristus sa nebojí povedať o večnom živote a tu im hovorí, moje ovce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú ma. A 28. verši čítajte a ja im dám, čo? Večný život a ďalej čo? Nezahynú na veky a ďalej čo? A nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Ale kto? Ten, kto je zapísaný v cirkvi? Nie. Ten, kto prijal Ježiša Krista a prešiel dverami, ktorým je Kristus. To hovorí Pán Ježiš. Moje ovce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú ma. Nasledujú ma. To je to hovorené. Nie v každý, kto by hovorí, pane, pane. A ja im dám večný život a nezahynú na veky a nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Preto sa brat Matej, sestra Vierka, môj ocko, vaši v rodinách, ktorí prijali Ježiša Krista, ktorí vyznali, Ježiš je môjim baránkom, ktorí boli pokrstení na vyznanie very v Pána Ježiša Krista. Preto títo ľudia mali smelosť povedať, teším sa k Otcovi. Teším sa k Bohu. Teším sa, že zomrem s ním. A viete čo? Aj v tom údolí tvojni smrti vás nezanechá samého. A verím tomu, vo všetkom v Biblii je poslanie, bratia, sestry. A to, čo brat Draho hovoril, že ocko jeho videl anielov, ako prišli a zobrali si svojich, to je biblické. Boh nič nerobí len tak. Boh ťa nenechá len tak zomrieť a ty ubohá duša budeš, Boh si ťa povedie, Boh si ťa vezme. Anieli ťa vezmú. Kde ťa vezmú? Bratia, sestry, je to tak, milý priateľ, je to tak. Je tu iná dimenzia životná, ktorá je duchovná a Boh hovorí,
o večnom živote. Ježiš hovorí o večnom živote. Smrť není len smrť a odvezenie na cintorín. Ako mi to hovoril môj učiteľ na základnej škole, ktorý bol ateista a ktorý bol komunista. A ktorý sa vysmieval z toho, že naša rodina verila v Pána Ježiša Krista. O, Peter, keď ja zomrem, mňa vezmu tam na kopeček v Hrádku. A tam to končí. Nekončí. Môj otec, ktorý mi ich dal, je väčší od všetkých a nikto ich nemôže vytrhnúť z ruky môjho otca. Ja, otec, sme jedno. A teraz vás vezmem do Jána, Evangelium Jána, do epištoly Jána a prečítam vám niečo. Čo ide s tým? Môj otec, ktorý mi ich dal, je väčší od všetkých a nikto ich nemôže vytrhnúť z mojej ruky. Ja, otec, sme jedno. A vtedy zase Židia, zase prišli roztržky. Najskôr mu povedali, tak už nás nenapínaj. A keď im otvorene povedal, ja som ten, a ešte aj skutky konám, ktoré dokazujú, zasa bolo zle. O 2000 rokov sme tam isto neskôr. O 2000 rokov neskôr sme v tom istom prípade, keď ty povieš, že Ježiš je jediné dvere do neba, si trňom v oku mnohým. Nebudú s tebou súhlasiť. Prečítam vám epištola svätého Jána, 5. kapitola. A preto traja sú, ktorí svedčia na nebi, Otec, Slovo, Svätý Duch. A tí traja sú jedno. A traja sú, ktorí svedčia na zemi, duch, voda a krv. A tí traja sú v jedno. A ak prijímate svedectvo ľudí, svedectvo Boha je väčšie. Lebo toto je svedectvo Božie, ktoré vysvedčil o svojom synovi. Ten, kto verí v syna Božieho, má svedectvo sám sebe. Kto neverí Bohu, ten ho urobil három, pretože neuveril svedectvu, ktoré vysvedčil Boh o svojom synovi. A toto je to svedectvo, že nám Boh dal večný život. A ten život je v jeho synovi. Ten, kto má syna, má život. Kto nemá syna Božieho, nemá života. To som vám napísal, vám veriacim mene syna Božieho na to, aby ste vedeli, že máte večný život a aby ste verili v meno syna Božieho. A teraz, bratia a sestry, aby ste verili v meno syna Božieho. A pri tejto kázni som mnohokrát povedal o vytrhnutí cirkvi, ktoré som ani nemal v pláne hovoriť. Bratia a sestry, ale je to v Biblii a je to tak. A neviem, či ešte máte schopnosť sa sústrediť, ale my živí, ktorí sme tu, ktorí žijeme a ktorí ďalej, tak viete, že naozaj Biblia hovorí, že Pán Ježiš Kristus príde. Príde si po svoju cirkev, ale potom príde ako sudca a král, a ktorý vojde do Jeruzaléma. A to je taká paralelka, kde Pán Ježiš hovorí, ja som tvoje dvere, tie ovce musia prejsť mojimi dverami. Viete, že v Izraeli, v Jeruzaleme sú brány? Bolo ich 12 brán, my sme študovali Nehemiáša. Bolo tam 12 brán, 12 pokol kmeňov Izraelových. Teraz myslím, že je otvorených len 7, alebo používa sa 7, neviem to už presne. Ale v Biblii sa hovorí, že v Jeruzaleme je brána, východná brána. Tá sa nazýva brána Golden Gate, zlatá brána. V Jeruzaleme je zlatá brána. Tam to máte. Ďakujem, Ľubo. Ľubo by som povedal, či to môžeme dať. Touto zlatou bránou Pán Ježiš Kristus vošiel do Jeruzalema. Pamätáte sa, keď Pán Ježiš Kristus vošiel do Jeruzalema na osliadku a oni mu mávali a krisali Hosana, synu Dávida, Hosana, haleluja, sláva, ty si ten Mesiáš. Ale farizeji a tí, čo vedli židovský národ, mu povedali učeníkom, povedzte, nech to nekričia. Pretože oni ho nemali za pastiera, ani za kráľa, ani za bránu, ktorou sa ide do neba, do Jeruzalema. A bratia, sestry, toto je tá brána, ktorou Pán Ježiš Kristus išiel a vtedy ho oslavovali do Jeruzalema. Touto bránou sa chodilo do chrámu. Tu sa hovorí, že k tejto bráne chodili Židia, aby boli čo najbližšie k Bohu, k tomu chrámu. Lebo viete, tam sa nemohlo ísť. Čiže táto brána je veľmi symbolická.
A viete, čo sa píše? Že keď príde Ježiš Kristus druhýkrát, odkiaľ bude kráľovať? Z Jeruzalema. A viete, kadiaľ vojde do Jeruzalema? No je to možné, že náš Boh, Pán Jahve, zeme stvoriteľ sveta, pôjde cez tieto kamene, cez túto bránu, ktorú muslimovia zamúrali. V 1400 alebo 1700, keď bola 1400 alebo 1500, keď bola tá Osmanská ríša. Osmanská ríša, a keď ten veľký dobil Izrael, alebo ja neviem už, kedy to bolo, ale nájdite si to v historických knihách, to máte potvrdené všetko, on dal zamúrať túto bránu. Tú bránu. Zamúral ju. Viete prečo? Hovoríme, že Ježiš je dvere a Pán Ježiš si ešte aj vyvolil. Zjavil som vám to, že ja, Spasiteľ, prídem touto bránou do Jeruzaléma, s palmami ma budú chváliť. A ja, Ježiš Kristus, znova prídem touto bránou druhýkrát. A z Jeruzaléma budem vláť. Ale čo si všimnite? Je zamúraná. Je zamúraná, ale pre Pána Ježiška Krista není problém ju otvoriť. Keď príde Pán Ježiš Kristus ako Pán, kráľ slávy, vo fyzickej forme znova vojde touto bránou. Tak je to napísané v Biblii. Zase tá východná brána, tá zlatá brána. Tá zlatá brána. A aby Židia túto bránu nikdy neotvorili, a aby Židia túto bránu nikdy nepoužili, tak islamisti, ja neviem, či si kúpili ten pozemok, jednoducho tam je islamský cmiter. Pretože Židia sa nemajú znečistiť. Neuveriteľné je, ako všetko na tomto svete ide proti Ježiši Kristu. I tá brána im vadí, tak im zamúrajú ju. A aby to náhodou Židia neotvorili, tak tam postavíme muslimský cintorín, pretože vieme, že Židia sa nechcú pošpiniť. Ale v Biblii je napísané, že Ježiš Kristus pri poslednom príchode vojde touto bránou. A z tejto brány, touto bránou vojde donútra, zasadne v Jeruzaleme a bude vládnuť 1000 rokov. A my s ním. Tak je to v Biblii. Bratia, sestry, je to také rozprávkové, keď nám Pán Ježiš hovorí, ja som brána pre ovečky. Lenže toto je brána do večnosti. A Pán Ježiš, aby sme lepšie chápali bránu, tak nám i tuto dáva túto bránu a znamenie, ja som tou bránou prešiel, zamurovali ju, ale ja prídem znova a tá brána bude otvorená. Východná brána, Golden Gate, zlatá brána, študujte si, ako je to zaujímavé o tom. A Pán Ježiš hovorí, 2000 rokov neskôr sa o tom stále hádajú, či ja som tou bránou. Môj priateľ, vojdi si do seba. Nie, že či si v tej cirkvi alebo v tej cirkvi, ale vojdi si do seba, či máš Ježiša Krista ako pastiera a či si cez neho vošiel do neba. Či si ho prijal, či vchádzaš cez neho. Pretože on je jediná tá cesta, pravda aj život, on je brána do neba. Do neba. A ako sa tam hovorí, on je ten pastier, ktorý sa o teba postará, ktorý ťa podrží a ktorý ťa zachová. Postaneme a budeme sa modliť. Náš nebeský Oče, ja si tak uvedomujem, aký som slabý, aby som tú tvoju pravdu, Hospodine, vedel komunikovať. Tú úžasnú pravdu, ktorá pre mnohých je taká tvrdá až arogantná, že len v Ježišovi je spasenie. Áno, len v Ježišovi. Ježišu Kriste, ja verím, že ty si zomrel za moje hriechy. Tretí deň stal z hrobu, že si u Otca v nebi a príde si po svoju cirkev. Po tých, ktorí teba prijali ako Pána a Spasiteľa. Verím tvojmu slovu, ktoré hovorí,
že ty si ten dobrý pastier a nikto ma nevytrhne z tvojej ruky. Pane Ježišu, není to arogancia takto vyznať, ale je to, že som závislý na tebe, Oče. Na tvojej krvi, Pane Ježišu Kriste. Ty si tými dverami, Hospodine. A tak prosím, aby mnohí toto prijali, Pane. Aby prijali túto zvesť spasenia. Ježiš je dverami. Pomôž nám, Pane, i keď nás budú kritizovať, i keď sa budú s nami hádať, ako to bolo v čase Pána Ježiša Krista. Aby sme vedeli, komu sme uverili. Pretože ty prídeš, Pane, aj tou bránou prejdeš. V mene Pána Ježiša Krista ťa chválime a oslavujeme i za tento čas spolu. A nech prinesie úžitok i potom, čo zavrieme tieto dvere nášho chrámu. O to prosíme. Amen. Pán vás bohate požehnaj. Na záver budeme spievať pieseň Chcem verný byť. Úžasné. Znova podotknuté Pánu Ježiši Kristu verný byť. Pieseň 145. Budeme spievať pieseň 145. Tam vzadu je košíček, ak by ste chceli byť požehnanými pre tento zbor, tak to môžete učiniť. A potom ukončíme požehnaním.
A Boh pokoja, ktorý vyviedol toho veľkého pastiera oviec z mŕtvych na základe krvi večnej zmluvy nášho Pána Ježiša, nech vás ráči učiniť dokonalými v každom skutku dobrom, aby ste činili jeho vôľu, pôsobiac vo vás to, čo je ľúbe pred jeho tvárou skrze Ježiša Krista, ktorému sláva na veky vekov. Amen.